z Evanjelia podľa Lukáša. Jánovho otca Zachariáša naplnil Duch Svätý a takto prorokoval. Nech je zvelebený Pán, Boh Izraela, lebo navštívil a vykúpil svoj ľud a vzbudil nám mocného spasiteľa z rodu Dávida, svojho služobníka, ako odpradávna hovoril ústami svojich svätých prorokov, že nás oslobodí od našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Preukázal milosrdenstvo našim otcom a pamätá na svoju svätú zmluvu, na prísahu, ktorou sa zaviazal nášmu otcovi Abrahamovi, že nás vyslobodí z rúk nepriateľov, aby sme mu bez strachu slúžili vo svetosti a spravodlivosti pred jeho tvárou po všetky dni nášho života. A ty, chlapček, budeš sa volať prorokom Najvyššieho. Pôjdeš pred tvárou Pána, pripravíš mu cestu a poučíš jeho ľud o spáse, že mu náš Boh sloutky svojho milosrdenstva odpustí hriechy. Tak nás vychádzajúci z výsosti navštívi a zažiari tým, čo sedia vo tme a v tvôni smrti. A naše kroky upriami na cestu pokoja. Evangelista Lukáš poukazuje, že celý Ježišov život a služba boli Božím navštívením izraelskému ľudu i celého sveta. Zachariáš vo svojom speve Benediktus oslavuje Boha, ktorý navštívil a vykúpil svoj ľud. Od samého začiatku vyvstáva otázka, ako tento návštevník bude prijatý. Ježiš hovorí Zachejovi, dnes chcem byť v tvojom dome. Tí, ktorí Ježiša prijali, objavili, že on ich vovádza do ďaleko väčšieho priestoru pohostinnosti. Božej pohostinnosti. Zachariáš volal, Pán navštívil a vykúpil svoj ľud. Zástup na vzkriesenie naimského mladenca volal, Pán navštívil svoj ľud. Emauzskí učeníci ho spoznali. Akým spôsobom si ty zažil Pánovo navštívenie? Popros Pána, aby ti pomohol spoznať jeho navštívenie v tvojom živote aj dnes.